Vítajte pri ďalšom videu a tentokrát toto video bude trošku iné, budem totiž to hovoriť o mojej návšteve v Mary Kay. Začnem teda tým, ako som sa tam vlastne dostala a prečo som tam išla. Pred pár týždňami mi jedna moja spolužiačka zo strednej školy písala, že začína robiť pre značku Mary Kay a či by som k nej neprišla, aby ma profesionálne nalíčila. No a keďže ja som sa nikdy nedala líčiť od profesionála, tak som tejto ponuke nemohla odolať a jednoznačne som jej povedala, že áno. Dohodli sme sa teda na nejaký termín a musím povedať, že som veľmi rada, že som tam išla, lebo to bol pre mňa veľmi príjemný zážitok. No a teraz vám poviem trochu, ako to prebiehalo. Túto celú kuru som teda absolvovala už asi 2 dní dozadu, ale keďže som v ten deň nemala absolútne žiadny čas na to, aby som to natočila, tak toto je líčenie, ktoré som si už urobila ja. Ja som sa samozrejme v ten večer odmalovala. No a keďže som tak blbá, tak som si ešte zabudla urobiť nejaké také normálne fotky z toho líčenia, takže bohužiaľ to neuvidíte. Ale vlastne bolo to veľmi podobné líčenie, ako ja bežne nosím, s nejakými takými tyrkysovými tieňmi, do ohybu oka mi dali také nedošedé tiene, tie mi teda stiahli aj dole, mala som veľmi peknú takú čierno-šedú linku a jediné, čo teda bolo trošku inak ako ja nosím, boli aj riasy. Lebo teda tie ja nosím pomerne prirodzene, oni mi ich tak riadne tam proste mi tam dali strašne veľa riasenky, riadne mi ich vytočili a tak a to ja nenosím až tak hlavne kvôli teda tomu, že mne sa potom vlastne zle cez to díva, lebo mám tam proste polkila tej riasenky. Keď som tam prišla, bola som celkom prekvapená, lebo teda nebola tam len tá moja spolužička, ale bola tam aj pani, ktorá ju teda zrejme zaučala, alebo teda kočka, ktorá ju zaučala. Obidve boli ale veľmi milé a bol to naozaj veľmi pekný zážitok, veľmi príjemné to bolo. Ako prvé som prišla a urobili mi takú krátku diagnostiku pleti, dajme tomu. Pozerali sa na to, kde mám vlastne vysušenú pokožku, kde ju mám zase naopak masnú a podobné záležitosti. A spýtali sa ma zo pár otázok na začiatok, aby som im vlastne povedala niečo bližšie o tom, ako sa starám o svoju pokožku. Pýtali sa ma teda, že čo používam večer, ako sa odličujem, čo používam ráno, na čistenie a tak. No a potom, ako som im teda na to všetko odpovedala, tak ma začali odličovať. Urobili to veľmi zaujímavé, lebo vlastne na polovicu pleti mi dali veci na suchú pleť a na polovicu mi dali vlastne produkty na masnú pleť. A povedali mi, že mám proste povedať, že na ktorej polovici tváre je mi to príjemnejšie. A keď som teda povedala, že na tejto, tak povedali, že teda naozaj tie produkty pre tú suchú pleť sú pre mňa lepšie. A čo som bola prekvapená, tak mi povedali, že používam pomerne dosť veľa vecí na to odličovanie, lebo teda používam samozrejme gel, micelárnu vodu, používam kefku na odličovanie a podobné záležitosti. No a vraj je toho veľa a preto mám na tvári miesta, ktoré sú presušené, napríklad teda túto alebo už aj na čele. A tu som bola celkom prekvapená, lebo som si myslela, že ľudia alebo teda ženy používajú o mnoho viac vecí na to ako ja. Potom ako ma odličili, mi teda urobili ďalšiu takú už hlbšiu diagnostiku, dokonca mi pekne povedali vlastne z čoho môžem mať, tuto ja mám zapálené ložiska na brade. Povedali mi, že to vlastne je prejav vlastne nejakých, ako to povedala, že tam sa proste prejavuje no proste, myslím, že čreva alebo niečo také, proste s niečo s trávením, čo ma veľmi prekvapilo, ale ako nevadí, ja som si to teda ešte nevyhľadávala a skúsim si to určite nájsť, lebo ma to zaujíma, že vlastne naozaj čím to je. No a keď mi teda urobili naozaj všetko, čo potrebovali na to odlíčenie a povedali si, že ako sa budú o tú moju pleť starať, tak začali s líčením. Čo sa týka toho líčenia, bola som s ním v podstate spokojná, nalíčili ma veľmi podobne, ako sa líčim ja. Jediné čo, tak make-up mi nesedel úplne, lebo ja používam veľmi bladý make-up a oni mi dali najbladší, aký mali, ale teda bol trošku tmavší, ako ja používam. Aj keď musím povedať, že tam sa mi zdal tmavý, potom som si sadla do auta a už bol taký, že mi už prišiel proste normálny. No to je to vždy svetlom, takže ako sa to mení. Oči mi naličili veľmi pekne, naličili mi ich presne tak, ako sa ličím ja, len teda použili farby ostrejšie a výraznejšie. Ja skôr používam tie tlmené farby na oči, no a veľmi pekne mi navalovali, alebo teda naličili pery, s tým som bola veľmi spokojná. Ďalšia vec, ktorá ma prekvapila, bolo to, ako mi vykontúrovali tvár, a to z toho dôvodu, že ja si ju kontúrujem úplne inak, ale nevedela som si na to najskôr zvyknúť, aj keď som prišla domov, tak som sa na to tak dívala, že oh môj bože, že toto nie som ja.
Potom som si vyskúšala vlastne to kontúrovanie, ktoré ja robím na polovici tvári a to, ktoré mi urobili oni na druhej. A teraz som taká v rozpakoch, lebo možno to aj bolo naozaj lepšie nakoniec, ako mi to oni urobili. Takže ešte stále tak zvažujem, že ktoré budem používať a možno to budem striedať. Použili teda pomerne dosť veľa produktov a tým, že sa vlastne tá moja spolužička ešte len učí, alebo teda zauča a skúša na mnohých typoch tváre, tak to trvalo pomerne dlho. Pomáhala jej aj tá druhá kočka, ktorá tam bola, ale myslím si, že nakoniec to naozaj vypalilo veľmi pekne. Bola som veľmi spokojná naozaj s produktami, ktoré použili, pretože mám veľmi citlivé oči a veľmi veľa vecí, ktoré používam aj ja normálne v bežnom živote, mi robia na tie oči proste zlé, mám ich potom začervenalé alebo podraždené. Ani z tieňov, ani z riasenky a dokonca ani z linky, ktorú mi vlastne dali normálne ako hornú linku, som nemala absolútne žiadne podraždenie ani nič. A to som bola veľmi prekvapená, pretože riasenku ja musím veľmi dlho testovať a musím ich vyskúšať veľmi veľa aj z rôznej značky, aby som prišla na to, čo mi naozaj sedí a čo nie. Ako som teda hovorila, tak naozaj veľmi veľa vecí, ktoré robím ja, urobili aj oni. Aj ten štýl líčenia, ktorý oni urobili, bol vlastne veľmi podobný tomu môjmu, čo ma celkom podporilo v tom, že naozaj asi som odhadla ten môj typ očí, aj keď nie som profesionál a že sa líčim teda tak, ako by ma nalíčil aj niekto, kto je profesionál. Naozaj jediné, čo tak prekvapilo ma, to, že mi povedali, ako som hovorila, že používam veľa tých produktov na odličovanie, lebo potom v konečnom dôsledku sa mi zdalo, že oni mi dali ešte viac produktov, aj keď uznávam, že možno oni mi dali naozaj vhodné pre moju pleť a niektoré produkty, ktoré používam ja, nechcem povedať, že nie sú vhodné pre moju pleť, ale možno nie sú úplne najvhodnejšie v tom spektre, z ktorého si môžete vybrať, lebo dnes je toho naozaj strašne veľa na trhu. A možno občas vybrať ten správny je naozaj problém. A práve vtedy si myslím, že je veľmi dobre sa ísť poradiť s nejakým profesionálom. Tak to by bolo v podstate možno, že aj všetko k tomu, k tejto mojej skúsenosti s profesionálnym Tak to by možno bolo, že všetko k tomu, k tejto mojej skúsenosti s profesionálnym líčením. Ešte tam teda doprčic. Tak toto by už možno, že bolo všetko aj k tejto mojej skúsenosti s profesionálnym líčením. Ja teda chcem nakoniec povedať, že v konečnom dôsledku pri profesionálnom líčení alebo pri nejakej návšteve profesionálneho vizážistu alebo niekoho takéhoto nejde častokrát o to, aký make-up vám urobí, lebo si myslím, že veľmi veľa ľudí si vie make-up urobiť samo dobrý a že aj ja som si vlastne celý život robila sama make-up, ani na stužkovú som si nedala namalovať, ani nikdy vlastne. Lebo som teda presvedčená, že svoje oči poznám najlepšie a viem si ho najlepšie namalovať. U profesionála ide najmä o to, aby vám on naozaj poradil, aké produkty sú pre vás vhodné a poradil vám možno, ako zlepšiť tú starostlivosť o tú pleť a povedal vám, ako sa o ňu lepšie starať, aby naozaj ste ju nedraždili, aby ste jej viac pomáhali, ako jej ubližovali. A myslím si, že toto je aj pre mňa najväčší prínos z tejto návštevy a dúfam, že to zúročím aj v mojich alebo v našich ďalších videách. Tak teda vám všetkým ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak by som ešte niekedy navštívila firmu Mary Kay alebo ešte niekedy by som navštívila profesionálneho vizážistu, určite vám dám o tom vedieť, natočím vám o tom video, ak vás tam teda náhodou nezoberiem. A vy mi môžete dať vedieť napríklad to, že či ste sa niekedy dali naličiť profesionálom. Mňa to veľmi zaujíma, lebo teda, ako som hovorila, ja som s tým zatiaľ skúseností nemala veľmi veľa. No a som rada, keď mi dáte vedieť naozaj, či sa vám video páčilo, buď vašim lajkom, odberom alebo nejakým komentárom, lebo som veľmi rada za každú vašu spätnú väzbu. Tak sa majte, ahojte.